Osoba Milana Hanzela bola veľmi zaujímavá. Je to človek, ktorého kto v živote poznal, tak vedel, že to je iný ako bežný právnik, iná osobnosť, ľudská, napriek tomu, že mal rôzne pozície a v rôznych funkciách pôsobil, nikdy nestratil svoju ľudskosť. De facto v každej tej svojej roli pôsobil veľmi tak smelujúco, ľudský, riešil veci, ktoré sa dali riešiť, nevytváral zbytočné konflikty, práve naopak. Čiže toto podujatie má byť aj o tom, že právnická komunita by mala mať nejakú takú tú vnútornú svoju klímu, taký ten duchovný rozmer. Keď bude mať právnická komunita dobrú kondíciu, tak si myslím, že v lepšej kondícii bude aj slovenská spoločnosť, pretože právnici ovplyvňujú veľa procesov, ktoré sa v tejto spoločnosti odohrávajú každý deň. Ani sa nechce veriť, že 5. ročník a my sa tu stretávame v čoraz väčšom počte. A to je len signál, že Učená právnická spoločnosť spolu so svojimi partnermi pripravila niečo, čo nebolo položené na nejakých slabších základoch, ale pripravila turnaj si meno významného právnika, ktorý za tých 5 rokov, ktoré sa spoločne stretávame, už vniesol kus histórie a vniesol aj kus hodnôt do našich vzájomných vzťahov. Takže prajem vám, aby sa dnešný deň vydaril, aby ste tú hlavu skutočne používali aj v rámci sportovania a aby ste odchádzali s pocitom, že ten tutovný pohár, ktorý putuje v rámci tohto memoriálu, bude ešte veľmi dlhoputovať po Slovensku. Mám tu čest a měl povinnost vás za Českou sportovní výpravu všechny pozdravit. Děkujeme za pozvání. Jsme se sice po druhé, ale doufám, že určitě ne naposledy. Myslím si, že je to skvělá příležitost se setkat i v pracovní rovině a navázat na naši společnou minulost a není mezi námi žádné taková verejná, doufám, že společnou budoucnost. Včera jsme poznali hostinnost naší země, bohužel se to odráží na našem sportovním výkonu, ale ještě jednou děkujeme za pozvání na sportovné. Ja vám prajem v prvom rade dobrú súťaž, aby sa nikomu nič nestalo, dávajte na seba pozor, pretože celé toto stretnutie je o vzájomnom porozumení vzťahu pre prajem vám veľa úspechov. Čo sa týka memoriálu, tak myslím si, že predstavuje naozaj pokračovanie v podstate toho, čo pán doktor Hanzel za svojho života sa snažil, a to, že sú tu rôzne právnické povolania, ktoré spoločne, bez toho, že by medzi sebou nezdravo súťažili, tak súťažia zdravo a v zmysle tejto dobrej zásady, že hrať fair play alebo spravodlivo, tak to sa podľa môjho názoru naplňa. My vlastne postupne zisťujeme, že najstabilnejšie prostredie je vtedy aj v rámci právnickej komunity, keď platia určité pravidlá. A práve toto je také testovacie prostredie, kde vlastne my vidíme, že keď tie pravidlá platia, dodržiavame ich, tak ľudia veľmi pekne dokážu spolu komunikovať, vychádzať, aj keď v pojednávacích miestnostiach sú na iných stranách pomyselnej barikády. A
Ja si myslím, že týmto sa zvyšuje vzájomný rešpekt, kultúra prostredia a aj profesionalita v rámci právnickej komunity a výkonu právnických povolaní. Poznal som sa s pána doktorom veľmi dobre. Bol to pre mňa určitým spôsobom aj vzor po odbornej, ale aj po ľudskej stránke. My sme mali obdobie, keď sme boli taká prednášková dvojica, najmä pri zlučovaní komory komerčných právnikov so Slovenskou advokátskou komorou. Sme opakovane chodievali prednášať trestné právo kolegom, ktorí teda prestupovali alebo teda pri zlúčení komor. Mali sme spoločné názory, tak odborné ako aj ľudské, a nesmierne som si ho vážil. Ale každopádne pre hráčov zelených dresov je tu väčšia meta. Vyhrať tento turnaj. Jednak mal veľkú autoritu, odbornú, a bol obľúbený aj ako človek, lebo to bol bezprostredný, slušný chlap. To bol veľmi charizmatický človek, ktorý vyžadoval zo seba prirodzenú autoritu, a pokiaľ vyslovil nejaký názor, tak všetci ho prirodzene akceptovali, lebo vedeli, že to má určite veľmi dobre premyslené. Trošku som mala obavy z toho prvého ročníka, ale myslím si, že tých 5 ročníkov potvrdilo, že tá myšlienka doktora Sepešiho bola správna. Aj úradníci Ministerstva spravodlivosti majú stále tú istú šancu, odohrali zatiaľ iba jediný zápas. Je to miesto, kde sa odohrávajú skvelé momenty, či už na fotbalovom dianí, alebo potom tu v zákulisí, kedy sa stretneme. Dokázal reagovať, ako sa hovorí, ten situačný humor, hej? Veľmi rýchlo dokázal akcelerovať v rámci aj odbornej, aj spoločenskej komunikácie, čiže bol to veľmi inteligentný, bystrý človek. Práve pri tých našich prednáškových turné sme sa tak navzájom doplňali a tým kolegom sme sa snažili problematiku trestného práva vysvetľovať a prednášať na príkladoch. My tomu hovoríme kazuistika. No, mal nesmierne množstvo samozrejme zážitkov, tak zo svojej profesionálnej stránky a vždy teda sme sa vedeli aj dobre pobaviť. No a keďže sme aj ubytovaní bývali spolu, tak jedenkrát kolegovi v Piešťanoch ukradli auto. Pán doktor Hanzel ráno zistil túto krádež, volá na mňa, doslova ma budil, aby som sa išiel pozrieť, že teda to auto chýba skutočne spred parkoviska hotela. Ja mu hovorím, však si pán prokurátor, zakroč. Tak z toho boli nesmierne story, potom okolo toho nakoniec sa auto po 3 dňoch našlo a pán doktor Hanzel tomu vniesol skutočne taký nadhľad a veľmi sme sa vedeli na tom potom následne pobaviť. Az államünnep iránt. Je to pre nich čest, že sa môžu zúčastniť na turnaji. Na základe vzniklo to, že je veľmi dobrá spolupráca medzi právnikmi v Maďarsku a právnikmi na Slovensku. Magas színvonalú foci torna is. Ja sem chodím veľmi rád, jednak preto, že si myslím, že je dobré pestovať športového ducha medzi právnikmi a stretnúť sa aj v takomto kontexte, a jednak z úcty k osobe doktora Hanzela. Takže cesta víťazcu tohto úsmev. Blahoželáme k tomu úsmev, také pekne. Aj to si dokončil. Právne dedičstvo zanechal podľa môjho názoru veľké. Vedel sa veľmi dobre zhostiť akéhokoľvek právneho problému a na daný problém aplikovať príslušnú právnu normu. V tom bolo jeho myslenie skutočne brilantné a preto hovorím, že by teda mohol slúžiť ako vzor aj mladším kolegom, ktorí ho možno
už nezažili v praxi, ale jeho myšlienky medzi nami rezonujú dodnes. Znamená to odkaz, ktorý tu zanechal Milan Hanzel pre nás, pre všetkých, a to, aby sme športovali, vzájomne sa uctievali a aby sme jeden s druhým vychádzali a komunikovali, takže aj preto je toto príležitosť na to, aby sme sa stretli, zašportovali si, príjemne sa pobavili a zažili spolu všetci jeden príjemný deň. A putovník Komár pre rok 2013 ide do rúk týmu advokátov. Som bola rada, keby ten turnaj ako taký pokračoval už bez ohľadu na to, či to bude stále memoriál Milana Hanzela. Podstatné je, aby to bolo stretnutie právnikov v korektnom duchu, pri zásadách fair play a aby sa právnici stretávali aj mimo tých pojednávacích miestností. Ja sa celý svoj život držím takého hesla žij a nechaj žiť. Ale zase nie celkom bez nejakých výhrad, pretože ja toleranciu považujem za jednostranný vzťah len vtedy, ak sa deklaruje. Ale v jej aplikácii musí byť ten vzťah dvojstranný. Ja nie som ochotný tolerovať niekoho, kto netoleruje mňa, moje okolie a iných.